Priatelia, dnes luxus ukrajinských elít. Meno Bukovel je to názov najznámejšieho, najväčšieho, najluxusnejšieho lyžiarskeho, ale v podstate už aj letného strediska na západnej Ukrajine. Dnes si o tom povieme viac, ale pozrite sa na mojom telegramovom kanáli Miroslav Kamenský. Kým v Kieve mrznú, tak ukrajinská elita si oddychuje na, teda povedal by som, luxusnom rezorte. Bohatí ľudia utekajú z Kieva do teda hôr tej západnej Ukrajiny. Vidíte krásne stredisko. Hej, nie je to niečo, čo by teda akože sa vám zdalo, že sa tu nachádza nejaká vojna a že teda ako tí Rusi strašne proti ním bojujú. Veľakrát som ukazoval, stačí kliknúť sem, napíšete si na mojom telegramovom kanáli Bukovel, hneď vám ukáže. Takže tu máte napríklad už aj Independent 6. júla 2023, ukrajinské vysokohorské stredisko Bukovel dúfa, že priláka 65 000 návštevníkov. Ako je to možné? 6. júla 2023, veď už rok tí Rusi tú Ukrajinu ničili, bombardovali a tak ďalej. No viete, nie je to palestínska Gaza, na Ukrajine sa lyžuje, čiže keď sa na to pozrieme bližšie, ukážem aj mapy, kde je ten Bukovel, poviem vám, kde je najvyšší vrch Ukrajiny Haverla. 250-300 km od Slovenska, od Košíc, 350 od tých najkrajnejších bodov Slovenska, možno 200 km, ukrajinský Aspen, lyžiarske stredisko Bukovel v Ivano-Frankovskej oblasti si užíva vojnu, žiadne problémy s elektrinou, nič sa nedieje, pozrite sa, zábery tam majú krásne, ukrajinská elita si užíva, hej, tu krásne videjka, vidíte, že teda je to 24. januára 2026. Keď sa pozrieme na, asi vás prekvapuje, že ako môžu byť takéto videjka. Takto sa oslavoval Nový rok na Bukoveli, mladí ľudia sa tam šantia, všetci luxusne oblečení, žiadne problémy s nejakou elektrikou, nič, proste akože jednoducho veselo sa tam oslavuje. Toto je Bukovel na západnej Ukrajine, toto je tá Ukrajina, kde sa teda tak strašne bojuje, kde teda podľa všetkého tí Ukrajinci ťažko trpia, myslím teraz tí boháči, myslím teraz tá miliardárska elita, kde si chodia teda akože Ukrajinci krásne oddychovať. No, aby sme sa posunuli, že kde ten Bukovel vlastne sa nachádza. Tak poďme na to, čo nám hovoria. Bukovel, najväčšie lyžiarske stredisko na Ukrajine, hej, známe svojimi lyžiarskými zjazdovkami v západných Karpatoch. Stredisko je obľúbené v zime aj v lete. No, nadmorská výška, tá základne je približne v 900 metroch a potom 1372 metrov je nejaký bod, ktorý teda považujú za najvyšší. Je tam, asi vás to prekvapí, 68 km zjazdoviek v rôznej náročnosti a je tam 16 moderných vlekov, vrátane tých sedačkových. Je tam samozrejme zasnežovanie, nočné lyžovanie, proste všetko, čo máte tu informácie. No, veľa obrázkov, že ako teda ten Bukovel je vybudovaný, čiže tam žiadna vojna, nič, hej. Pozrite sa. Žiadne nejaké, povedal by som, problémy s ničím, žiadnou energiou, elektrika sa dováža. Keď sa pýtate skade, no tak to je jednoduché, treba sa pozrieť na mapu. Vidíte Bukovel, tu je to zaznačené. Aby sme si troška vyjasnili, takže tu máme Slovensko, tu sú Košice, Bukovel sa nachádza tu. Hej. No, Kyjev, je to od toho Kyjeva ďaleko. Najbližšie z Bukovela, či chceme alebo nechceme, je do Rumunska. Čiže ak sa niekto pýta, skade sa dováža väčšina tej elektrickej energie, tak je to samozrejme Rumunsko. Je to Ivano-Frankovská oblasť. Ja som tieto oblasti už ukazoval veľakrát. Je to na západnej Ukrajine. Tu je Ivano-Frankovsk, ktorý je teda, môžeme si dať aj trasu, keď si dáte Ivano-Frankovsk, ukážem vám Ivano-Frankovsk. Hej, Ivano-Frankovsk. Takže dajme si, koľko nám to vyhľadá. Takže 96 km je to z Ivano-Frankovska.
teda priamo na to lyžiarske stredisko Bukovel. Tu vidíte hranicu, že je to v tej Ivano-Frankovskej oblasti, lebo na západ a juh od tohto bodu, kde sa nachádza teda Bukovel, tak je už tá Zakarpatská Ukrajina. Hranicu vidno tu, hej, že jednoducho toto je pekná hranica, takto tu vidíte, takto ide hranica Zakarpatskej Ukrajiny, tu je Rumunsko, čiže tu je Rumunsko a tu je Maďarsko, tu je Slovensko, len aby ste mali predstavu, že kde sa teda nachádzame. Hej. No, pre nás, ktorí teda majú radi nejakú predstavu, že asi ako ďaleko je to z Košíc, z Košíc ešte máte troška na hranice, hej, tu je ešte Trebišov, tu je napríklad Čop. Keď idete z Košice, z Michalovce, tak Google Maps vám ukazuje 360 km sem do Bukovelu priamo, hej. Ak idete touto južnou časťou, prechádzate vlastne celou tou Zakarpatskou Ukrajinou, našou bývalou podkarpatskou Rusou a prichádzate sem do Bukovelu. Alebo môžete ísť aj touto južnejšou trasou, ale tu vlastne idete menej cez Zakarpatskú Ukrajinu, idete čiastočne cez Maďarsko, znova sa vracete na Zakarpatskú Ukrajinu a buď idete Mukačevo a tu Chust, kedysi aj hlavné mesto z tejto, povedal by som, oblasti Zakarpatskej, ale nechcem povedať Zakarpatskú Ukrajinu, by som to nazval Podkarpatská Rus historicky. No, Bukovel, obrázky máte nádherné, všetko krásne, vidíte, už Independent alebo aj Ukraine Prokat, hej, že navštívili ste aj Bukovel v lete, je tam takéto krásne jazierko, aby ste teda v týchto horách, hej. Ak vám vadí angličtina, tak to je jednoduché, dáte si to preložiť do slovenčiny, už ste navštívili letný Bukovel, hej. Čo robiť v Bukoveli v lete, žiadne problémy. Ako som spomínal, Independent, hej, britský UK, hej, mega lyžiarske stredisko, chce navštíviť 65 000 turistov, toto je napríklad z júla 23, čiže v čase, keď teda boli tie ťažké boje. Tu vám chcem ukázať Bukovel, tu je napríklad, pozrite sa, aj jazero Mladosti, tu je tento Bukovel, tu je to stredisko Bukovel, aby ste mali predstavu, že kde sa to asi nachádza. Vidíte hotely najvyššej kvality, hej. Čiže užívajú si tu krásne v čase vojny miliardy, ktoré teda, prepáčte, ale naozaj hlúpi ľudia, ktorí podporujú banderovský zločinecký kyjevský režim a ich, ak to tak môžem povedať, vraždenie. Tu vidíte, že je Ivano-Frankovská oblasť a tu je Zakarpatská oblasť. Hej, máte toto krásne, tak to môžeme spraviť. Teraz ešte takto, no. Bukovel, hej, stredisko. Čo vám povie to, že ak ten Bukovel je z tejto strany, za tou hranicou, teraz je Ivano-Frankovskej oblasti a Zakarpatskej Ukrajiny, našej podkarpatskej Rusy, vidíte, že tu je aj najvyšší vrch Ukrajiny Haverla. Haverla, tu sú zábery, je to vrch s výškou 2061 metrov, panoramatické výhľady, hej, na Haverla. Keď sa chcete pozrieť, že asi ako ďaleko je to z Košíc, tak keď do toho Bukovelu bolo tých, koľko sme to mali, 360 km, k tej Haverle je troška bližšie, lebo do Bukovelu musíte ísť do tej Ivano-Frankovskej oblasti a Haverla, mapy ukazujú teda, že Haverla sa nachádza na západnej Ukrajine, najvyšší vrch Ukrajiny, čiže je to v tej časti, kde sa nachádzajú najvyššie, povedal by som, najvyššie ukrajinské body, hej, najvyšší vrch Ukrajiny, 2061 metrov, vidíte všetko zasnežené, tu na tejto mapke vidíte tiež, kde sa to vlastne nachádza, tu v tejto časti, takto tu, hej, tá mapa je tu. Ideme sa mrknúť, že Bukovel zároveň aj v tejto časti, v tejto zakarpatskej časti je aj ten najvyšší vrch Ukrajiny, takže krásne ukrajinská elita sa zabáva, hej, pozrite sa, Bukovel a tu, keď sa pozriete na to, že aké máte vzdialenosti z Košíc. To je zaujímavé, že stredisko sa buduje, dokonca idú sa tam investovať, a teraz dávajte pozor, stovky miliárd
To je zaujímavé, že niekto je schopný investovať stovky miliárd do krajiny, v ktorej sa teda vedie podľa svetových médií brutálna vojna, kde to Rusi teda bombardujú, kde sa nám rehocú do tváre, povedal by som, títo naši propagandisti, kde jednoducho, keď naozaj takéto strediská sú vybudované na Ukrajine a jednoducho fungujú, sú plné turistov, všetko je vypredané, sezóna vynikajúca. Dnes tam bolo tiež akože teplo. Treba sa spýtať, že tento Bukovel, keď vidíte toto koleso, pozrite si aj toto jazero za ním, hej, ktoré sa teda bohato v lete využíva. Tam som vám záber ukazoval parkovisku. Tu je ako parkovanie pred týmto hotelom, vidíte toto koleso. Takže pre tých, ktorí teda, aby to bolo jasné, že kde sa nachádzame sa v tom Bukoveli. Hotely nie je potrebné, hej, tu sa kúpite v jazere, alebo teda na hotelových rezortoch. Bukovel, máte predstavu, že ako sa to nachádza, všetko vyhrievané, žiadne nejaké, akože povedal by som, problémy. Otázka je, že ako je to možné, že takéto krásne stredisko je teda v krajine, kde teda by malo byť všetko vrhnuté na obranu tej vlasti, na obranu teda a malo by sa pomáhať tým chudobným. Veselo sa tancuje, takto sa tam tancovalo nie len, povedal by som, teraz v Bukovel 2026, tancovalo sa tam aj 25, 24, aj 23, teda 4 roky vojny na Bukoveli sa nijako nepodpísali. Keď to porovnáte, že v akom stave je ukrajinská Gaza, opravujem, palestínska Gaza, hej, tak vidíte, že ten Bukovel si žije vynikajúco, má tam svetové reklamy, chodí tam tá svetová elita. Keď veľa ľudí sa ma samozrejme pýta, že kde to je, znova Ivano-Frankovská oblasť, hej, Bukovel je v Ivano-Frankovskej oblasti. Tu dávam do pozornosti, že z Ivano-Frankovska je to iba 96 kilometrov priamo do Bukovelu. Ivano-Frankovsk, môžeme takto spraviť, Ivano-Frankovsk je zaujímavý tým, hej, Ivano-Frankovsk je zaujímavý tým, že je to tá oblasť, ktorá sa kedy sa volala Stanislavov, o tom máme krásne videá na mojom YouTubeovom kanáli. Tento Stanislavov a dnes už premenované na Ivano-Frankovsk je tu starý Uhriňov. V starom Uhriňove to je 10 kilometrov od Ivano-Frankovska, tam sa narodil masový vrah a zločinec, národný hrdina Ukrajiny, Stepan Bandera. Hej, čiže toto tu je v takom, povedal by som, zachovalom stave. Celkovo, tu keď sa pozriete, že z Košíc naozaj je to relatívne blízko, 360 kilometrov, teda ak sa chce niekto pozrieť, aby si zažil ten luxus počas vojny na Ukrajine, kde nemajú žiadny problém s tou elektrikou. Tu na juhu, alebo na juh od tejto oblasti Bukovel a od tejto Haverla je teda ten najvyšší vrch Ukrajiny, je Rumunsko. Z Rumunska sa tam dodáva elektrika, ale vidíte, že aj z Maďarska tam nie je akože ďaleko. Takže takto si pozrite, takto si žije ukrajinská elita. To je to, čo sa veľakrát u nás akože neukazuje. Neukazujú sa veci. Tu Zakarpatská Ukrajina, tu vidíte Bukovel, akože stredisko, hej, hotely, všetko, Bukovel, Hucul, Bukovel, aby sme si vyjasnili tuto, vidíte, že je to pár kilometrov z tej Ivano-Frankovskej oblasti do Zakarpatskej Ukrajiny. Map som už ukazoval veľa na mojom kanáli, takže koho to zaujíma, nech sa páči, poďte na môj YouTube kanál, Miroslav Kamenský. Máte tu možnosti veľa, koľko len chcete, máte tu aj naživo, máte tu aj posledné videá. Tak viete, ja dávam témy, ktoré sú pre mnohých také, že kontroverzné, ale treba sa naozaj spýtať, ako je to možné, že namiesto toho, aby teda peniaze išli na obranu vlasti, ak to tak môžem povedať, tak v podstate z Košic 360 km, z Rumunska a z Maďarska oveľa bližšie. Tu máte tento Bukovel, vidíte Ivano-Frankovská oblasť, je to tá západná Ukrajina, lebo keď sa pozriete, tak Kyjev je tu, kde sa bojuje. No, veľa ľudí nevie pochopiť, ako je to možné, že
tuto je Charkov, tu je Donetsk, bojuje sa, už sa v podstate on dlho začne šturmovať a tu je tento Bukovel, hej. Tá vzdialenosť od tých frontov, to je po cestách viac ako 1000 kilometrov, ak bereme cesty, hej. Takže takto sme sa mi dostali do situácie, že kým hlupáci a ideologickí fanatici, rusofóbovia teda podporujú, povedal by som, vraždenie Slovanov na Ukrajine, dodávaním zbraní, tak ukrajinská elita si krásne užíva, hej, mega luxusné stredisko. Preto vám vravím, že kľudne, keď pôjdete na kanál Miroslav Kamenský, telegramový kanál, ak budete hľadať, tu treba zakliknúť do tohto hľadáčika, sem si zadáte Bukovel, kliknete a máte tu raj, kde teda mladé slečny si tam tancujú, hej, nikoho netrápi žiadna vojna, nikoho netrápi, že na Ukrajine už zomreli 2 milióny ľudí v bojoch, ktoré teda financuje hlavne šialené vedenie Európskej únie a samozrejme aj Američania, aj aktuálny prezident. Hej, americkí to financujú, lebo sa tam dodávajú nielen zbrane, ale hlavne satelitná a kozmická rozviedka. No, s pohľadom na tento krásny rezort, čo vám môžeme povedať? Ak to hľadáte na mapách, tak vidíte, že Bukovel sa nachádza tu z Košíc. Viete, kde sú u nás Košice? Takto 360 km. A viacej informácií si môžete vyhľadať, čo všetko sa tam akože deje. Je to šialené, a to treba povedať na rovinu, je to šialené, aby takéto rezorty v čase vojny, keď všetko majú teda na obranu vlasti, tak aby takéto rezorty teda fungovali a namiesto toho, aby teda sa dávali miliardy na tú energetickú infraštruktúru, ktorú im Rusi vybombardovali, alebo na obranné fortifikácie, tak idú milióny do takýchto akože zariadení pre ukrajinskú elitu, aby sa tam takto ľudia bavili. Bukoveli sa už 4 roky tancuje, spieva, žijú si tam, žiadne problémy s ničím. Samozrejme pre Rusko to nie je žiaden vojenský cieľ, lebo to zo strategického hľadiska to naozaj nemá akože žiaden význam. Písala o tom aj Independent, ja som to už dával v júli 23, 65 000 turistov chcú prilákať, hej. Bavíme sa vtedy, keď teda ten Bukovel a hlavne tá západná Ukrajina teda asi ako prispieva pre tú, povedal by som, obranu vlasti, lebo je to teda tragédia, že na západnej Ukrajine ako keby nikto necítil, že je tam tá vojna. V Ivano-Frankovskej oblasti, teda v stredisku, ktoré je, tu vidíte Ivano-Frankovsk, hej, takto pre tých, ktorí to majú radi, lebo vravia, že málo kreslím, takto, hej, Ivano-Frankovsk, tu sú Košice, hej, a tu máte Bukovel. 360 km po ceste. Ak idete touto južnou trasou, tak 377. No, ak by to teda niekoho zaujímalo. Takže Bukovel máte krásne tu. Treba sa naozaj spýtať, prečo sú miliardy na podporu takéhoto strediska a prečo teda, ako je to možné, že niekto si môže tam budovať luxus a pozor, toto nie sú tie strediská, ako sa hovorí, kým na Slovensku tie strediská majú teda veľké problémy s nejakou efektivitou, tak ako je možné, že na Ukrajine takto sa krásne tam veselo tancuje. Takže, priatelia, Miroslav Kamenský s pohľadom na titulku Luxus ukrajinských elít, tu Bukovel sa s vami lúči. Majte krásne. Ďakujem vám.